filmu Olivera Stonea Ukrajina v ohni. Prvou obeťou vojny je pravda. A ak by americký ľud vedel pravdu o vmiešavaní sa USA do záležitostí Ukrajiny, možno by až tak nedychtil po začatí tretej svetovej vojny. Počas druhej svetovej vojny sa západná Ukrajina postavila na stranu nacistov. Po vojne CIA pomohla ukrajinským nacistom vyhnúť sa norimberskému procesu a začala s nimi operovať vo vnútri Ukrajiny. Potom, ako ju CIA 10 ročia infiltrovala, hnutie ukrajinského ľudu sa vynorilo v roku 1989 a zrodilo extrémistické skupiny Svoboda, Trojzubec a Pravý sektor. Neonacistické skupiny presadzujúce etnické vyčistenie Ukrajiny, extrémistické skupiny pestované CIA, podporované ministerstvom zahraničných vecí USA a používané Medzinárodným menovým fondom na zotročenie si Ukrajiny. Keď vo voľbách v roku 2010 zvíťazil Janukovič nad Juščenkom, ktorého podporovalo NATO, bola Medzinárodným menovým fondom jeho vláda tlačená do podpísania asociačnej dohody s Európskou úniou v im tak typickej ponuke dobytia cez dlh, ktorá by finančne zruinovala Ukrajinu a vydala ju na milosť Svetovej banke. Janukovič odmietol ich ponuku a v dnešnom skorumpovanom svete ti nie je dovolené povedať nie MMF. Financované západnými mimovládkami napojenými na Georgia Sorosa a CIA bola proti Janukovičovi okamžite nasadená vysoko organizovaná farebná revolúcia. Také organizácie ako The National Endowment for Democracy trénovalo novinárov, aktivistov používať Facebook spolu s úplne novými televíznymi stanicami vytvorenými za niekoľko týždňov, aby urobili nábor ľudí na protesty. Táto kampaň vedená západnými médiami mala obrovský úspech. Účasť bola masová. CIA snovala revolúcie počas celej jej kariéry. A prvým krokom v ich jednoduchom vzorci je presvedčiť ľudí, aby vyšli do ulic na pokojný protest. Potom používajú štváčov, aby vyprovokovali políciu k násiliu. A štátom riadené médiá, aby rozpálili dav s emotívne nabitými správami o posvätných obetiach. 30. novembra 2013 vedúci kancelárie ukrajinského prezidenta úzko spolupracujúci s ministerstvom zahraničných vecí USA nariadil odstránenie protestujúcich z ulic kvôli postaveniu tradičného vianočného stromčeka. Keď polícia prišla, stretla sa s veľmi agresívnou a vysoko organizovanou frakciou ukrajinského pravého sektora, ktorý vyprovokoval políciu k násilnému zásahu proti pokojným protestujúcim. Čo bolo asi tak všetko, o čom západné médiá informovali. Ako sa dalo predpokladať, toto spôsobilo ešte viac nepokojov a násilia, ktoré bolo potom ďalej živené podporou protestu americkým senátorom Johnom McCainom. Uniknuté telefonáty odhaľujú, že tento štátny prevrat organizovalo ministerstvo zahraničných vecí USA s podporou viceprezidenta Joea Bidena. 20. februára neznámi ostreľovači strieľajúci z vládnych budov obsadených protestujúcimi začali paľbu do davu, zabijúc ľudí na všetkých stranách. Janukovičov dom a kancelárie boli obsadené ozbrojenými bandami a nová vláda bola vytvorená s neonacistickým prvkom, ktorý prijal parazitnú ponuku Medzinárodného menového fondu a začala vraždiť rusky hovoriace obyvateľstvo Ukrajiny na Donbase. Ako výsledok tohoto západom vytvoreného bahniska volilo 96% obyvateľov Krymu v prospech pripojenia sa k Rusku. A zatiaľ čo národ oslavoval, západné médiá informovali, že boli napadnutí Ruskom. Ich dôkaz? Prítomnosť ruských vojsk, ktorá tam jestvovala už od roku 1804. Podpora zločineckej vojny proti Rusku z teba neurobí vlastenca. Robí z teba užitočného idiota globalistického bankového kartelu. Tých istých entít, ktoré vedú vojnu proti celému ľudstvu s vakcinačnými pasmi a experimentálnymi šlehami. Spravodlivý vlastenec by vykrikoval svojej vláde jej vojnové zločiny. A cez podvody a zákernosti bola vláda Spojených štátov najväčším páchateľom vojnových zločinov po 10 ročia. A to všetko v mene šírenia McDonaldov, geneticky upravených potravín a sexuálnych zvráteností po celom svete. Správu priniesol Greg Rees pre Infowars.